Zdravím vás na mojom kanáli. V dnešnom videu si ukážeme spacáky, respektíve spacievaky a konkrétne tieto dva, ktoré sú vyrobené pre ruské špeciálne jednotky Spetsnaz a takisto sa aj volajú spacievak SPN. Ide o dve verzie, jedna táto väčšia je zimná a tá menšia je letná. Pravdepodobne minimálne to naznačuje to, nakoľko sú hrubé a nakoľko sú izolované. Spacáky sú vyrobené firmou Vojentorg. Taktiež tu mám tretí spacák, ktorý je môj a tento sa volá spacievák Ratník, aspoň tak sa volá, keď som si ho bral. Robil som o ňom aj video, ktoré si môžete pozrieť tu hore. A v tomto videu je ukázaná aj látka, ktorá je v podstate rovnaká na všetkých týchto spacákoch, respektíve ak nie rovnaká, tak veľmi podobná a na prvý pohľad ju v podstate neviete rozoznať. Ide o látku v prevedení Ripstop, ktorá je čiastočne odolná voči vode a taktiež to Ripstop prevedenie bráni jej pretrhnutiu. Látka je naozaj pevná, spacáky sú vyrobené v kamufláži EMR, jedná sa o oficiálnu kamufláž ruskej armády, čiže všetka moderná výstroj je väčšinou vyrobená v tejto kamufláži, pokiaľ sa nejedná o nejaké arktické a podobne, alebo teda púštne prevedenia. Poďme si povedať niečo o obaloch, ako ich vidíte, každý má trošku iný rozmer a formu. Obaly na spacáky SPN, ktoré tu vidíte, sú jedny z možných, okrem toho som dostal informáciu, že existujú aj kompresné vaky, niečo také, ako mám ja na ten ratník. Ako vyzerajú presne, to neviem, avšak pravdepodobne sa teda spacáky s nimi zbaliť ešte kompaktnejšie. Momentálne sú celkom objemné, hlavne keď to porovnáme s mojim ratníkovským spacákom, avšak je to podmenené aj tým, do akých podmienok sú určené a ako sú šité. Letný spacák SPN, ktorý mám momentálne k dispozícii, má takýto obal, ktorý je možné uťahovať po obvode a taktiež takúto rúčku, čo je celkom praktické, avšak škoda, že ten obal nie je naozaj kompresný. Zimný spacák má obal takýto, ten už je podstatne kompresnejší, uťahuje sa jednak takto po šírke a taktiež po dĺžke. Spacáky sú kompletované z obalu samotného spacáku a taktiež hygienickej vložky. Pri tomto mojom ratníkovskom bola jedna hygienická vložka, dokonca pri niektorých viem, že aj nebývali, ale pri mojom teda bola. A pri týchto SPN sú dokonca dve, čiže je možné jednu prať a druhú využívať na spanie, čo je podľa mňa úplne super. Čo sa týka použitia tých spacákov v nejakých podmienkach teplotných, sa neudáva žiadne rozhranie ako komfort alebo extrém a podobne. A v podstate, keďže je to zimný a letný, tak by som to rozdelil, že zimný bude pod nulu, teda do skôr mrazivého počasia a letný nad nulu. A takto vychádza aj z toho, nakoľko sú zateplené. Ten môj ratníkovský, tam nie je udávané taktiež nič a pod nulu by som s ním moc nešiel. Reálne som s ním spal okolo nuly a už aj vtedy bolo chladno a musel som spať v oblečení, čiže je to taký kvázi demisezónny, skôr letnejší. Samozrejme, že v horúcom lete je v ňom teplo, pretože tá látka je hrubá a nedýcha tak dobre ako nejaké tenké letné spacáky. Avšak jeho využitie je celkom univerzálne, okrem naozaj mrazivej zimy. Dajme si ho teraz bokom a poďme sa pozrieť na tie spacáky SPN. Ako som vravel, spacáky sú vyrobené z pevnej látky. Ich tvar vyzerá takto. Tu môžete vidieť z vrchu zimný spacák, ktorý má takýto pozdĺžný tvar a letný spacák, ktorý sa smerom ku spodku znižuje. Pre porovnanie pridávam ešte záber na všetky tri spacáky spolu. Zľava sa nachádza môj ratník, potom ide letný a zimný SPN spacák. Vidíte, že ten ratník je taký všeochuť, letný je uší a ten zimný je podstatne objemnejší a lepšie zateplený. Tu na porovnaní vidíte, že ten zimný je podstatne hrubší a lepšie zateplený ako ten letný. Spacáky sa zapínajú v strede z vrchu takýmto zipsom, ktorý je zo spodnej strany chránený zateplenou lištou. Ďalej nasleduje zips po celej dĺžke a z vrchnej strany je chránený ďalšou lištou, ktorá sa zapína na suchý zips. Zimný spacák má zips obyčajný, ktorý sa otvára z vonkajšej strany s dvoma bežcami a tým pádom je možné ho otvoriť z vrchnej aj spodnej časti, čo je super pre lepšie vetranie. Letná verzia má zo spodku zips chránený takisto zateplenou lištou. Zips má iba jeden bežec, avšak tento bežec je obojstranný a ako vidíte je možné ho zatvoriť z vnútornej aj vonkajšej strany, čo je podľa mňa veľmi praktické. Z vonkajšej strany je zips znovu chránený lištou so zapínaním na suchý zips. Vrchný otvor na tvár je možné sťahovať po obvode gumolankom. Regulácia je z oboch strán a je možné ho roztiahnuť na takýto objem alebo takto extrémne stiahnuť. Ak som vravel, spacáky majú bavlnené hygienické vložky, ktoré sú odnímateľné a sú pripnuté na klasické gombíky. Tie hygienické vložky sú super, či už vtedy, keď spíte spacáku v oblečení, ktorom ste napríklad behali po lese, alebo nenajbože v Kanadách alebo topankách, pokiaľ je naozaj zima, alebo nemáte možnosť sa rýchlo obúvať a potrebujete vypadnúť z toho spacáku, napríklad v použitiach v bojových podmienkach. Čiže určite majú svoj význam. Okrem toho je vnútorná pošivka spacáku zo syntetickej látky, čiže tá hygienická vložka dodáva aj pocit tepla, nakoľko je bavlnená.
Taktiež v lete, čo som si vyskúšal aj v tom ratníku, pokiaľ sa do nej spotíte, tak ju proste vyberete, operete, dáte naspäť a spacák máte stále čistý. Tu sú dokonca dve, čiže naozaj kvitujem. Spacáky sú naozaj dlhšie a vhodné pre skoro každú postavu. To isté platí aj do šírky. Samozrejme, že k specnazu neberú každého a sú tam nejaké kritériá po výške aj šírke, čiže podľa toho sú tie spacáky robené. Letný spacák má dĺžku 210 cm a šírku v najširšom mieste 70 cm. Zimný spacák má dĺžku 220 cm a šírku 75 cm. Spacáky spolu s hygienickými vložkami vážia letný 2400 g a zimný 3300 g. Z toho hygienické vložky vážia cca 430 g kus. Preto ak potrebujete znížiť váhu výstroje, môžete zobrať iba jednu alebo vôbec žiadnu a ušetríte tak skoro kilogram váhy. To je bolo všetko o spacákoch SPN vyrobených pre ruský specnaz. Odkaz na zimnú aj letnú verziu nájdete v popise pod videom. Ak sa vám video páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho. Spacáky mi na takúto krátku recenziu poskytol e-shop ruzvv.com. Nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanálu a kliknúť na zvonček, aby vám nič neušlo. Ja ďakujem za pozornosť a dovidenia.